Výsadbe viniča treba dbať na to, aby bol správne zastrihnutý. Bežný rez sa prevádza tak, že z letrovstva sa ponechajú dve očka z najsilnejšieho prútu. Čo sa týka koreňov, tie sú zakrátené patrične podľa veľkosti jamky, keďže používame štichár, 5 cm korienky budú stačiť. Výsadbe som sa rozhodol použiť štichár na sklúce rýrovi. Je to veľmi účinný prípravok v prípade, ak nechcete robiť jamy pomocou rýla, ktoré sú o mnoho náročnejšie na čas. Koreň sa zasúva tak, aby zostal nad zemou iba samotný štiep, samotné dva kľúčiky. Koreň je nutné patrične upraviť, aby štiep trčal ponad horizont zeme. Patrične zaviať. Samozrejme, prehnúť zeminou. Na záver opatrne prehneme koreň, aby mal dostatok vlhkosti na vytvorenie prvých letorastov. Na záver si označíme štekom, aby bolo jasné, že je tu zasadený ďalší koreň kvalitnej odrody Sauvignon.